Ženy, máme tu leto a čo si pýta leto? Ľahké letné líčenia. Poďme si povedať, že čo by tam malo byť, aké produkty by sme mali použiť. No, určite, čo by sme mali použiť, je ľahké zjednotenie pletia, také ľahké krytie a na to sú fantastické práve CC krémy, majú ochranný faktor 15, úplne ľahučkú textúru, krásne zjednotia a nahydratujú pleť. Nájdete ich v 3 farebných odtieňoch. Ja ich milujem na leto a mám veľmi rada túto textúru, ľahulinku, s ktorou sa veľmi dobre pracuje. V lete sa mi nie vždy chce líčiť oči, ale čo určite použijem, tak je ceruska na oči. A vďaka týmto vodeodolným ceruskám na oči mám absolútnu spoľahlivosť a stabilitu v tom, že môžem sa ponoriť do bazéna, môžem zmoknúť alebo ma dojmu nejaké emócie a tá ceruska, vodeodolná ceruska tam proste drží celý čas. Je mi proste verná celý deň a myslím si, že potom túžime všetky. Klasická čierna, ak chcete niečo mäkšie, tak potom je to hnedá. Nádherná modrá, ktorá sa práve hodí teraz v lete a potom chcete niečo jemnejšie, tak je to takáto oceľová. Potom je to jednoznačne maskara. Potrebujeme si zvýrazniť myhalničky, dať trošku dôraz tomu nášmu očku a keď už tam máme tú cerusku, je to úplne dokonale, absolútne stačí. Je to najpredávanejšia maskara, ktorá výborne oddelí, urobí objem, zahustí myhalničky, takže ak ste milovničky takej tej klasiky, tak potom maskara Ultimate. No a samozrejme nekončíme. Čo by tam ešte malo byť? Čo by tam ešte malo byť? No tak dámy, určite jeden z týchto krásnych odtieňov na pery. Či už máte na leto rady nejaký šťavnatý odtieň, alebo chcete niečo jemnejšie, čo zase zvýrazní vaše krásne opálenie. Je si z čoho vyberať. A ja milujem technológiu výroby týchto rúžov, pretože sú to mikroguličky v podobe pigmentov, ktoré sa vďaka gelovej technológii uvoľňujú postupne. Takže ten pigment a tá farba sa vám uvoľňuje postupne počas celého toho nanesenia a tie farby sú nádherné, výborne vydržia. Nestane sa vám, že by vám zmenil farbu na perách alebo že by zoxidoval. Takže za mňa určite v letnom líčení krásne a zvýraznené pery. No a čo v takom letnom líčení nesmie chýbať a určite by tam malo byť, tak je práve minerálny ochranný krém s faktorom 30, ktorý použijeme na tvár, aby sme si to, dámy, nepokazili počas leta. Keď sa celý rok výborne staráte a riešite prevenciu alebo riešite aktuálne vrásky, tak si to nepokazte tým, že v lete nebudete používať faktor. Takže v lete používame všetky ochranný faktor. Je ľahučký, minerálny, takže aj zmatňuje pleť, obzvlášť ak máte aj citlivú pleť. Je to príjemná textúra, ktorá sa dobre vpíja, takže vidíte, že s akým malým množstvom, koľko veľa by som natrela. A v ďalšom videu vám ukážem, ako sa s týmito produktami nalíčiť. A tento krém môžete práve v tomto balíčku letného líčenia získať ako darček.